Vážení diváci, prepáčte mu, on sa pomýlil. Dušan, už nie sme v Amerike. Už sme tu, medzi našimi, v slovenskom grobe. A my dneska nebudeme vyplácaní v dolárikoch? A to sme už doma? Ináč, keby ste vedeli, tam v tej Amerike, v tom LA, my sme tam hrali tým Slovákom. Tam bolo tak dobre, ja som ani z auta nevyšiel, ani z bytu. Popri tom som videl Las Vegas, Grand Canyon a tie Američanky. Ale aj tak nikde nebolo tak dobre a nikde nebola taká zábava a také baby ako tu v slovenskom grobe. Máš pravdu, Dušan. Máš pravdu, ale nie len baby, ale aj mládenci. Takže si dáme lapaskí mládenci a potom naše pekné slovenské polky. A všetci tancovať! Mládenci! Papašani, ideme! Lampárni! Lapaskí mládenci, to je veľký príš. Nechcejú do hája zeleného ísť. Malované na skle. Pojdem s ním do hája. Všetci do...
kočku pod brezou zelenou. Perie dievča šatú očku, lístok z brezy do vody padá. Vo vlnkách si cestičku hľadá, svoj pozdrav milé. Pozerám sa, hľadám oči, krásne oči tie, snáď ma v srdce
hráme málo stredoslovenských, bačovských, irečitých. A preto vám zahráme ľudovú diskosmes, ktorú od nás prevzal aj sám veľký čierny Ibi z Mali.
number one. Je to Ivo a pán Oldo Hlaváček, otíc a syn. Servus. Servus, Oldo. Ja sa len stále čudujem, ako je to možné, že môže žiť spolu v jednej, teda už nežijú, ale... Že vôbec môžem žiť, nie? Že vôbec spolu žijú takéto odlišné postavy, geneticky sa síce podobajú, ale zase, jak je to? Pozri sa, ty sa chváliš svojimi pesničkami, svojou prácou a ja som veľmi rád, keď sa môžem pochváliť, keď človek robí svoju robotu statočne, zodpovedne, s pocitom zodpovednosti, potom sa môže pochváliť takým výrobkom ako ja svojim synom Ivom. Ušlachtilá, pekná práca, robotička jedna radosť. Počkaj, mne odmala vraveli papaj, samozrejme, aby si vyzeral ako tatíčko. Ja som papal, čo papal, ja som žral. A prisávačku dodnes neviem, kto je mojim fotrom. Dobre, ja idem. Toto je presne ten humor, neviem, či ty máš zmysel pre takýto humor. Vidíte, takto sa rozpadajú rodiny. A teraz ale ty tu ostaneš sám bez ženy. Ej, neviem. Oldo! Kto len na mňa pozrie sa, hneď mu srdce zaplesá. Preto je to veľmi divná vec, či som stále ešte mládenec. Ani vám to nepoviem, koľko ma už chcelo žien, ale ja som každej košom dal a do úška zašepkal. Len bez ženy môže byť človek blažený, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Neberu, nie, žiadna z nich ma nedostane, ja radšej zahrabať sa dám po čiernu zem. Ej, mne dobre je na zemi, pokoj mám od ženy, len bez ženy môže byť človek blažený, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Mám jedného známeho, spomínam si na neho, že mal veľký smútok po tvári, keď sa ženil tam pri oltári. No za krátku dobu však šťastným žiaril jeho zrak a usmial sa veľmi srdečne, že mu ušla konečne. Len bez ženy môže byť človek blažený, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Neberu, nie, žiadna z nich ma nedostane, ja radšej zahrabať sa dám o čiernu zem. Hej, mne dobre je na zemi, hej, kým pokoj mám od ženy. Len bez ženy môže byť človek blažený, a preto ja sa nikdy ženiť, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem, to je tak, ale aj vám veľmi pekne ďakujem, samozrejme, lenže keby ste vedeli, koľko to už mne dá práce, aby som si takto zatancoval, to je, ale také povzbudenie života budiť voláky, ale keby ma trafil šlak, ja neviem, či by to bola voláka sestra alebo doktor, ktorý by mi pomohol momentálne v tejto situácii, keď sa nachádzam absolútne, vôbec my v divadle mávame vždy takú službu, je tam lekár, doktor, je tu voláka zdravotná sestra, alebo doktor, na mojej duši by tu volák to mal, no furt, ja pracujem ja severnú, som vedel, že tu niekoho stále, nájdem. Stále pracujem. Máte? Mám, samozrejme, mám. Prečo by som nemal? Máte nejaký problém? Mám problém so srdcom, teraz som práve trošičku takto. No, vaše meno? Ja som len Janko Samko. Oh! Samička. Jan Samička. Tá. Nie Samička, Janko Samko, keby ste podnechali Samička, to prečiarknite, pretože ja sa volám Janko Samička. Veď som napísala, Jan Samička. A to je pani doktorka zle, keby ste podnechali Janko Samko, pretože ja sa volám Janko Samička. Janko Samko, podnechali Samička. Kurník šopa, tak čo ste, samec alebo samička? Je to v poriadku, nebojte sa, samec. Samička, to je také. Kde bývate? Ja doma. Doma. Máte deti?
deti? Mám dve utešené rúžovúčke, bucladúčke, guláčúčke, jedna radosť, ako by jedna mater mala. Ste ženatý? Nie. To k tomu treba teraz voľaké nové nariadenie, alebo niečo, jeden sa nevie zorientovať, radšej nerozumie. Tak, pani doktorka, čo vás sem priviedlo? No, ja sem priviezol autobus. Takéto hovadu asi pre 60 ľudí, tá harmonia, nás tam bolo 300. Načkaný jeden vedľa druhého, ako haringy sme tam boli. Tá aróma, od žele rojala až po cesnakovú klobásu. Jednu babu strčili až tam hore, kde sa kufre odkladajú, len nohy jej trčali takto, ako televízna anténa. Skoro bolo vidieť markízu. Tak sme tam boli narvaní. Načkaný, takto som tam stál. No, ano. Tak ako ste chorí? Ja prosím pekne koktám. No tak choďte do ústavu pre koktavy. Tam som už bol, ale nepomohli mi, pretože ja som špeciálne koktavý. Ako špeciálne? Ja koktám len vtedy, keď klamem. No tak neklamte. Čo, to sa dnes nedá opýtať, že sa všetky koľky sú tu. No, vy chcete, aby som vás vyliečila tak, aby ste tak, už v živote nekoktali. Nie, práve naopak, ja chcem, aby si ma vyliečila tak, aby som koktal furt. Áno. Raši, rozumieť, ja teraz koktám len vtedy, keď klamem začnem. Mm. Cigáni vymýšľať, klamať, tu nastane taký, ja neviem, všimnite si, tu nastane taký voláky, ja neviem, skrat, ja začnem koktať. Ja prídem napríklad teraz domov o pol noci a poviem, tatara! Ako tá, čo so mnou žije, živori, bol som na ryba, na ryba, barské schôdzi a hneď ona, neviem čo, to ju pochytí, ja ako tam takto, barské schôdzi, ona hneď vie, že som bol slopať v krčme. A teraz, keď budem koktať, furt ona bude zmitorená, totálne ona nič nepozná. Pani primárka, pekne vás prosím, vyliečte ma. Tak, bol by tu jeden spôsob. Vy by si ma vyliečila, pani doktorka. Vy keď ma vyliečite, ja o vás všade budem rozprávať len v superlatívoch. Však medzi nami ja vám za tú liečbu vám ja za zaplatím akúkoľvek sumu. Dobre, urobíme si malú skúčku, dobre? Dobre, však pre, to som to. Kde ste zamestnaní? Na národnom. Kde? Na národnom. Jaj, na streche. Na streche, čo ti drbe na streche, no čo do nás? Streche, čo som pogel, že na streche na javisku. Tak vy ste herec. Ja som herec. A často vystupujete? Ča, to aj včera som vystupoval s tým Robertkom s tým... S Robom, s Mizikom som včera vystupoval z vlaku. V rozhlase pracujete? Čo som pracoval som v rozhlase, ale ma poslali do... Vyššej funkcie. Tak to asi kvôli tomu, že sa zajakávate, nie? Nie, pretože ko chcem, ale nemám tam na riaditeľstve príbuzného tak žiť. Hore. Keď pracujete na toľkých miestach, to musíte mať strašne veľa peňazí, čo? Za to všetko ja beriem také veľkého... Také veľkého... honoráre. To je... Vidíte túto flaštičku? Vidím flašky, ja vidím. No. Flašky vidím, veľmi dobre. Pristúpime k liečbe. No, pristúpime. Z tejto flaštičky si trikrát čuchnete. Trikrát si čuchnete. Áno. A budete vyliečení. Toto bude počítať. Toto bude počítať. No, ja budem počítať a vy budete čuchať. Naopak by to bola blbosť. Ja čo? Nie, no čuchajte. Ja čuchajte. Rá. Dva.
je jedna po. Dva. Jedna pol, ja mám túto dieru pchatu. A tri. A ste vyliečený. Som vyliečený. Áno. Mám veľmi to už je morzeuka toto. Dovi, pani Dodo. Moment. Dostanem... Čo? 1000 korún. Čo dostanete? 1000 korún. Jej, vy čakáte poštára? Nie, od vás za liečbu dostanem 1000 SK. A však sú sa... lekári nesmú sa rap. Ale v slovenskom grobe môžu. No. Poslednú korunu by ste zo mňa vycica, nech moje deti nežerú. No moment, ale to je 100, ja hovorím 1000. Vy ste pedantná. No. Jej, nech sa páči. Ďakujem. Moment. Čuchnite si. A ste vyplatená. No moment. Ja vám dám. Moment. Poďte. Haló. Ten cenzus mám za zázor. Aby ste si nemysleli, že my nemáme nič na našu utešenú situáciu v zdravotníctve. Prichádza naša Lazaret show a je to spojené aj s politickou situáciou, čiže prichádza tá pezinská porodnica a tam pod Tatrami, hajde všetci, vy aj vy tam doma tancovať! Pezinská porodnica, že ich tam jak oni
musíme ísť inde, medzi drobný ľud, aj census tak začínali. Predstavte si, že sú kapely, ktoré sú naozaj pre nás konkurencia. A to je dobré, a teraz prichádza jedna z nich, ktorá prichádza vždy s nádhernými pesničkami a tešíme sa z nich. Je to skupina Profil.
toto bolo čaro žien, ale teraz budú prichádzať naozajstné čary. Čary, ktoré vás okúsilia všetkých, lebo teraz skončí sranda. Príde naozaj veľký mák, kúzelník, eskamatér a všetko možné. Prichádza Mário so svojou svetovou kúzelníckou show. Thank you.
že vám vôbec tá čeština nevadila. No a preto... Tiko! A preto ostaneme chvíľku ešte pri nej, nakoľko pozvanie prijala naša hostka, ktorá je teda populárna až z neúspechy, ako na západe, tak aj tu od Tatier k Dunaju a všade vlastne doma a tu je veľmi často. Tak pozývam sem našu najlepšiu hostku možno za poslednú dobu, pani Vieru Bílu. Dobrý večer, Vierka. Dobrý večer. Ja sa strašne teším a najmä teším sa z toho, že ako je možné, že tieto rómske pesničky v jej podaní sa strašne páčia nám bielým. Asi možná, pretože mne máte moc rádi. Áno! Teraz mám ešte takú otázku poza bučka. Zaspievali by ste si aj so Senzusom, ináč by sme neni ešte ušulani len tak z ničoho nič. My máme dve zlaté platne, čo sa týka rómskych vecí. Dalo by sa? Ja si myslím, že s takou kapelou, ako ste vy, a pozorujú tady, či tady lidi tancujú, tak jo. Výborne. Ďakujeme pekne. A teraz naozaj echtovné rómske pesničky v podaní pani Vierky Bílej. Mám pani.
španjori bežela, zbor gori prema užarela. Joj, mamo, joj, mamo, gde mam pa njih? Mamo, gde mam pa njih? Mamo, gde mam pa njih? Joj, mamo, joj, mamo, gde mam pa njih? Mamo, gde mam pa njih? Mamo, gde mam pa njih? Čiri kloro, miri kloro, teri čarange mrojelo.
čuva. Kačičky! Ďakujeme a to bolo dnes zo slovenského grobu všetko. Dúfam, že ste sa výborne cítili a dúfam, že sa uvidíme opäť v budúcnosti na stanici televízia Markíza. Takisto dúfam, že si dáte frťana, aby ste...